Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom dieli, kde by som vám chcel predstaviť niečo, čo bude vonku do zhruba týždňa, dvoch, maximálne troch. O čo sa jedná? Jedná sa o novú slovenskú whisky a konkrétne jej prvý release alebo prvý výpust, ktorý vyjde do sveta. A táto whisky bude pochádzať z dielne destilérky, ktorú som ja už na mojom kanáli rozoberal a slúbil som vám, že bude nejaká spolupráca a presne toto sa stalo. To znamená, že Saber Distillery z Brezna ma oslovilo a dávame spolu von whisky, ktorá bude single grain, single barrel a bude to 6-ročná whisky. Čo znamená single grain, čo znamená single barrel? Dobre, single grain znamená, že bude to whisky, ktorá je spravená z pšenice. Jedná sa o lokálnu pšenicu, to znamená, že žiaden dovoz, nie je to žiadne bežné veci, ktoré používajú iné destilérky, ale teda jedná sa o poriadnu lokálnu vec. Táto whisky bude 6-ročná, to znamená, že viacej ako 6 rokov zrela v novom dubovom sude. A prečo single barrel? Single barrel preto, lebo bude z jedného jediného suda, ktorý pôjde von. Tu chcem ešte povedať, že súd nedávame von celý, nechali sme si ešte časť toho súdu, ktorý skončí, ktorého časť teda pôjde von pôjdu 500 ml fľašky, ktorých bude 400, limitovaný počet, to znamená, že 200 litrov tejto whisky pôjde von a to, čo nám zostalo, ešte necháme na dofinišovanie v malých barikových súdkoch, respektíve súdku, ale k tomu sa dostaneme a to určite bude nasledovať onedlho potom, ako vyjde von tento prvý release. 500 ml sme si už spomínali, obsah alkoholu bude niekde medzi 42 a 44, to po zmeraní opravíme na etikete, ktorá sa už pripravuje, takže myslím si, že sa máte na čo tešiť. Nebudem vám tu teraz rozprávať, že to bude 18-ročná škótska whisky. To nie, určite nie, ale bude to skvelá whisky so čisto rídzo slovenským charakterom. Či sa máte na čo tešiť? Pevne verím, že sa máte na čo tešiť. Cenovka bude tiež nastavená veľmi priaznivo. Bude nastavená na 29,99. Bude nastavená na 30 eur za túto fľašku. Takže pevne verím, že si ju budú môcť dovoliť viacerí z vás. A moje také odporúčanie je nekúpať jednu fľašku, pretože je to prvý release. Nehovorím, že tu budeme trhať nejaké rekordy v predajnosti a že budeme najlepší na svete, ale budeme dobrí. Verte mi, že budeme dobrí, bude o nás počuť, bude o nás hlasno počuť, takže mať doma prvý release je určite niečo, čo chcete. S cenovkou, ktorú som vravel, ktorá je veľmi priaznivá, si domov určite môžete kúpiť 2-3 fľašky, minimálne jedno napitie, minimálne jedno skrinky a nechať. Nechcem vám tu teraz sugerovať, že sa jedná o neskutočne skvelý investičný tip. Chcem vám ale sugerovať to, že je dobré ju mať doma v poličke, pretože tých releaseov bude viacej a tá, ktorú budete mať vy teraz doma, tak bude tá prvá. A pozrite sa len z tej srandy, čo sa stáva s prvoreleasemi takmer z každej destilérky. OK, čo viacej k tomu dodať? Chcete rozobrať nejak chuť a toto? Určite nie, v tomto videu tu nebudem rozoberať. Ako náhle vyjde táto whisky von a bude na predaj a budem zdieľať link, cez ktorý si ju budete môcť kúpiť, respektíve môžete ísť na webshop Saberu, saber.sk, tam bude dostupná, plus vy, čo ma poznáte osobne a máte so mnou nejaký priamy fyzický kontakt, tak určite budú aj nejaké fľaše doma u mňa, takže budem schopný vám ich nejako rozdistribuovať, takže nebojte sa aj mňa osloviť, ak budete mať záujem. Ja si myslím osobne, že týchto 400 fľaš do konca roku zmizne z trhu. Takže určite nie je na čo čakať. Ako náhle budú tieto fľaše vonku, určite spravím video, kde si spravíme rozbor toho, ako chutí, čo je na nej fajn, prečo je taká zaujímavá a všetko ostatné vám vtedy o nej poviem. Takže čo? Stačia takéto základné informácie von? Pevne verím, že hej. Viete, čo sa ešte stane? Nestville bude musieť skončiť s označovaním, že jediná slovenská whisky. Hold, budeme im to musieť pripomenúť, že už nebudú jediní, ale pevne verím, že konkurencia vždy pomôže iba k niečomu lepšiemu a možno to posunie aj našich kolegov niekam inám. Super, pevne verím, že sa máte na čo tešiť, ja sa na to už veľmi teším a ďakujem za podporu. Majte sa, dovidenia.
Váš? Neváhaj. Musíš mať v skrini jednu a na pitie jednu. To je minimum. Majte sa. Dovidenia.